Nie je náhodou, že som si dnes dal železničiarskú kravatu. Pred chvíľou predstaviteľ Železníc Slovenskej republiky a predstaviteľ hlavného zhotoviteľa konzorcium Strabag podpísali zmluvu o realizácii tzv. Železničného uzla Žilina. Je to súbor modernizácií dvoch koridorov, západo-východný, severo-južný. Je to veľká investícia v hodnote 323 miliónov vďaka operačnému programu Integrovaná infraštruktúra, vďaka programu CEF. Pre Žilinu je to tretia veľká investícia, ktorá sa tohto regiónu týka. My pracujeme na tuneli Višňové, pracujeme na akcelerácii D3, no a konečne sme podpísali železničný uzol Žilina. Ja zhotoviteľovi prajem veľa úspechov, investorovi reálnu kontrolu nad výstavbou, no a zároveň chcem poprosiť a vopred sa ospravedlniť všetkým občanom mesta Žilina a okolia, lebo tak ako pri každej stavbe, aj pri tejto budú isté dopravné obmedzenia, ale robíme to s jasným, dobrým cieľom. Takže držte nám palce, ja sa osobne z tejto investície veľmi teším.